Samosprávy najčastejšie komplikujú verejné obstarávania buď príliš konkrétnymi opismi alebo zbytočnými požiadavkami na dodávateľov. Je potrebné tie procesy nákupu čo najviac zjednodušovať a ísť vždy len po podstate toho, čo reálne potrebujeme. Ak by som mala byť konkrétna, tak myslím tým práve to, že technická špecifikácia na obyčajnú stoličku má zbytočných 16 požiadaviek. To je 16 možností, kde sa dodávateľia môžu pomýliť a kvôli ktorým musíme tie výhodné ponuky vylúčovať. Takže naozaj zjednodušovať tie veci, definovať to, čo chceme nakupovať, nie z hľadiska množstva konkrétnych požiadaviek, ale poďme po účeli, na čo tá stolička má slúžiť, ktoré 3, 4, 5 parametrov sú skutočne dôležité. Poslanci môžu efektívnosť nákupov kontrolovať interpeláciami na včasnú prípravu tých verejných obstarávaní, či už sa začala, aký je plán vyhlásiť, ako vyzerá teda proces prípravy, prípadne navrhnúť, že či sa do nej vedia aj priamo zapojiť. Druhá veľmi silná páka pre poslancov je kontrolovať plnenie zmluvy. V samotnej súťaži poslanci toho veľa zmeniť nevedia, preto si myslím, že ich najväčšie pole pôsobnosti je kontrolovať spravodlivé a dôsledné plnenie zmluvy. Ak má poslanec pocit, že nejaké zmluvné plnenie neprebehlo tak, ako tá zmluva vyžadovala, prípadne dodávateľ nedodal to, čo v ponuke vo verejnom obstarávaní deklaroval, nech si vypýta dodací list. To je kľúčový dokument, ktorým samospráva potvrdzuje dodanie v poriadku so zmluvou a na základe ktorého dodávateľovi vzniká nárok na fakturáciu. Dodací list je vždy podpísaný konkrétnymi osobami, ktoré prevzali to plnenie. A to sú tie osoby, ktoré zodpovedajú za to, že tá zmluva sa plnila dôsledne a spravodlivo.